Práve vyrážame zo štvrte Bory za netradičnými zážitkami. Lebo Bratislava ani len netuší, čo sa v tomto okolí nachádza. Tentokrát ideme preskúmať na Devínsku kobylu tajné kaverny, rôzne bunkre a chodby z prvej svetovej vojny. Poďte s nami. Na to, aby ste tieto tajné kaverny mohli navštíviť, je potrebné najskôr kontaktovať chalanov z ozbunkre.info, ktorí majú nielen kľúče, ale aj presné súradnice. Vďaka ním sú kaverny tiež odkopané, oficiálne zabezpečené a vedia vám tento výlet prispôsobiť aj na zážitkovú prednášku pre deti, čo sa hodí najmä na sichravé dni. Sprievodca vás bude navigovať najkratšou cestou až k bodu stretnutia. Kaverien je spolu 8, no bezpečné a spravované sú iba 2 a nachádzajú sa práve na našej strane kopca. Po jednoduchej prechádzke lesom stretnete vášho sprievodcu. U nás to bol práve Lukáš. Ahoj, vítaj v Dubravskej kaverne z doby prvej svetovej vojny. Nazdar. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Chalani z OZ vám poskytnú odborný výklad, ktorý je najlepšie zažiť naživo priamo od nich. Čo je však dobré na úvod vedieť je, že každá kaverna je v podstate chodba v tvare S, ktorá slúžila ako úkryt či sklad. Vchod je spravidla betónový, no po pár metroch sa mení na skalnatú jaskyňu vytvorenú banským razením. Táto konkrétne má okrem hlavného vchodu už len jeden únikový východ, lebo druhý sa nestihol vyraziť. Celá kaverna meria 37 metrov a vzhľadom na obdobie jej vzniku jej stavba predstavovala neuveriteľný výkon. Týchto pár kaverien kopalo až 1500 vojakov. O pár metrov ďalej sa nachádza aj trošku väčšia sestra. Čo je na nej zaujímavé, že je dokonale maskovaná a nevidieť ju ani keď pri nej stojíte na pár metrov. Hneď na jej začiatku sa na ňu do uschýnajúceho betónu podpísal jeden z jej tvorcov, Martan Martanovič. Táto kaverna má už 2 únikové východy, ktoré sú extrémne úzke. Teplota je tu celoročne stála 8 stupňov, čiže dokonalý 7 schod na schladenie piva. Deti tu vedia dosať aj helmy, no nie sú nutné. Chalani tu pripravili aj dobové fotografie, ktoré približujú, na čo boli kaverny využívané. Toto bol prvý diel z našich neobyčajných ciest zo štvrte Bory. Tie cesty sú veľmi krátke, veľmi dosiahnuteľné a smerujú na miesta, ktoré vás naozaj prekvapia. Viete sem chodiť, vykonávať každý deň činnosti, ktoré vás budú baviť. My vás tým prevedieme, budeme dávať rôzne lifehacky a budeme vás spájať so správnymi ľuďmi. Takže tešíme sa na budúce. Ahoj!